A iba som sa vystrčil na chvíľku a dostal som vanťap do hlavy. A otec, čo je to vanťap? A ja, normálne, že vybehneš, vystrčíš sa a dostaneš hneď prvej hlavu na jednu náboj. Guľku, zabijú ťa. A otec, a čo si krepí? A prečo ukazuješ hlavu? Tak vystrč normálne iba nohu, keď ťa trafí do nohy, tak vieš, že tam je, nie? A ja mu rávim, že čo ti pereš, tak to není realita. A otec, že ak je, že nie? Však na druhej svetovej vojne to robili tak Rusi, alebo Nemci v zákopoch. Bol v zákope, dal si na tyčke, na palici si vystrčil helmu. A keď si dostal do helmy guľku, tak si vedel, že tam niekto strieľa. Chápeš, čo to mi povedal otec? Chápeš, čo to mi otec povedal, aký skúsený vojak. Otec skúsený vojak. Tak môj otec vyštudoval vysokú školu vojenskú. Môj otec študoval v Hradci Králové na vojenskej škole vysokej zubarinu.